Odhadujeme, že to percento môže byť vyššie, že by to mohlo byť tak maximálne do 1,5% zamestnancov v národnom hospodárstve. Pokiaľ ide o tie odvetvia, kde je najvyšší podiel minimálnej mzdy, tak jednoznačne sú to cestovné agentúry. Potom sú to činnosti, ktoré súvisia s údržbou zariadení a krajinnou úpravou, ako čistenie lesov, potokov, cintorínov a podobne. Ďalej je tam prenájom a leasing. Tiež sú to ubytovacie a stravovacie služby. Spomedzi tejto sekcie sú to najmä činnosti reštaurácií a hostinstiev. No a v neposlednom rade je tam aj sekcia priemyselnej výroby. A tam absolútne dominuje výroba odevov, čiže odevný priemysel, textilný priemysel. A je to aj spracovanie dreva a výroba výrobkov z dreva, ale z toho musíme vyňať nábytkársky priemysel, pretože tam je situácia iná.